Ahojte, som modná blogerka Lenka a v tomto videu vám ukážem, ako si doma veľmi ľahko urobíte zo starého trička štýlový modný doplnok v podobe takéhoto roztočného motýlika. Navyše bez šitia. Potrebujete len staré tričko, gumičku, nožnice, tavnú pištoľ, meter a ceruzku na naznačenie. Najskôr si z trička vystrihnete dva obložníky. Jeden väčší, vo veľkosti 37x20 cm, na ktorom si odmeriate a naznačíte presné stredy v dĺžke aj šírke. To bude váš motýlik. A druhý menší obložník, vo veľkosti 11x5,5 cm, na ktorom si taktiež naznačíte stred, ale len v dĺžke. Následne si cez stred pozdĺžne na motýlika naneste távnou pištoľovú lepidlo a potom spodok zohnite a nalepte na stredovú čiaru. To isté zopakujte aj s vrchnou časťou. Opatrne trošku zalepte aj bočné strany, aby sa neotvárali. Nevadí, ak látku nalepíte krivo, vo finále to vidieť nebude. Látku teraz prehnite na poli a znovu naznačte stred. Potom naneste lepidlo na bočnú stranu a znovu zohnite a prilepte do stredu. Opakujte to isté aj na druhej strane. Teraz prejdite na menšiu časť látky, ktorá bude tvoriť pásik, ktorý pôjde cez stred motýlika. Rovnako aj tu naneste lepidlo na dlhšie strany a zahnite ich do stredu. Znovu prejdite na samotného motýlika. Teraz sa povenujeme jeho prednej strane. Znovu ho prehnite po dĺžke, v presnom strede naneste lepidlo a znovu ho prehnite a počkajte, kým zaschne. Následne vrch aj spodok trošku zahnite dozadu, vytvarujte motýlika a vzadu konce zalepte. Zoberte gumičku a na krku si odmerajte, akú dĺžku potrebujete. Najlepšiu veľkosť dosiahnete, ak si cez gumičku budete schopní prevliecť prst. Odstrihnite, zalepte konce a následne gumičku prilepte na stred zadnej časti motýlika. A potom prilepte na stred aj pásik. A máte hotovo? Motýlika môžete urobiť pre seba, ako darček pre blízku osobu, alebo si ho vyskúšajte urobiť doma s deťmi a máte o zábavu postarané. Majte sa krásne, dovidenia!